Jo, čekuj toto. Zo Slovna v tom sme spravili naloženú kampaň pre grantový program TNE zameranú na generáciu Z. Vďaka nemu dostávajú finančný support na rozvoj svojho skillu, nech už je v čomkoľvek. V športe, vede alebo v umení. V short videách sme ukázali, že rozumieme mladým talentom a aj keď to môže byť trochu cringe, sme pre ne ochotní urobiť čokoľvek. A práve priznaný cringe bolo to, na čo sme stavili. A čím väčší hrot, tým väčší banger. She's banger. Stroječky to hituje different. Ak chceš byť aj ty MVP, potrebuješ TNE. Prihlas sa, bro. Fere. Cringe? Možno. Ochota urobiť pre tvoj skill čokoľvek? Určite. Prihlás sa do TNE a získaj finančnú podporu, ktorá posunie tvoj talent na nový level. Lil Talent plus prihláška do TNE rovná sa fire. TNE. Bass drop pre tvoj talent. No cap, prihlás sa. Skr. Na TikToku sme spravili vlny. Videa mali skoro 160k organických views. A komentáre? Z mojich výrazov sa stali memes. A celá kampaň prešla vibe-checkom mladých ľudí. O tom, že to bol hit, svedčia aj edity, ktoré generácia Z vytvorila. She's banger. Stroječky to hituje different. Fere. Nezabudli sme ani na starú školu, učiteľov, mentorov, trénerov a rodičov, ktorí svoje deti do TNE často prihlasujú. Celú kampaň sme podporili legit kolaboráciou s profilom Kvalitný slang, kde sme uverejnili špeciálny príspevok o výraze GOAT, čiže o tom, čo sa stane mladým talentom, keď sa prihlásia do TNE. Kampaň hitla different. V porovnaní s minulým rokom to bol úplne iný level. 50% nárast prihlášok do programu. Klientské KPI prekonané o 23% a organická návštevnosť stránky stúpla o 287%. She's banger! Celkom fire, NGL. Peace out!